wszystko, co radość wzbudzi. Daję wam wiele łaski, to frekto, że spaje ludzi. Niech za wam na strączeku wszystko, szczęście, swetle, jakoce. Daję wam krasne, a pożegnane wianoce. Teraz kestrączek cicho miłoce, a chciastu trzeba i krok. Żelamy wam piękne wianoce, a szczęsny nowy rok. Śnieżyk pada, zima wiska, ale bram radość serce ściska, że maliczkie Jezuliatko nam szczywi nas już za kratko. Na oblaczku z nieba zleci, czekają go dobre dzieci. Zoreją mu skręłe ruczki, przywitają po cichuczki. Najkrajšie je vprostred Vianoc, keď ti zrazu sa nie na noc malá vrčka poštípe ťa ako vrčka do nosa. Svet sa zrazu s tebou točí, vyskočia ti slzy z očí. Prepač, neplač, stalo sa. Vianoce sú od Ježiška, dal nám lásku do balícka. Bolo jej dosť, dostal každý, dozdelil dvú raz a navždy. Je ti tebe dal fek z nieba, je ňal všetko, co ti treba. Zas ti pokoj, láska necha, je zisko malá za teba. Každú susnú kvapovsku, plemení ti na vosku. Krásny nový rok prajem. Nech sa všetky vaše krásne a tajné sny splnia. Nový rok nech je plný šťastia, zdravia, dobrých ľudí. Vítajte v prvom tohto ročnom vysielaní s vami a pre vás. Dnes to bude také hudobné číslo. Úvodom si pozrime, ako bolo v minulú nedeľu na Vianoce, na Vianočnom večierku Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, ktorý predstavuje korunu celoročnej práce a zoskupuje na javisku všetkých členov. Rok, ktorý sme už vyprevadili, priniesol tomuto spolku požetné vystúpenia a úspechy. Sviatky sú príležitosťou na spomínania, ale aj naučenie mladých zvykom a obyčajom a práve preto vianočný koncert spolku Janka Čmelíka začali malí vinšovníci z preškolskej ustanovizne Poletárac, potom nasledoval chór a orchester základnej školy Janka Čmelíka. Vystúpili aj tri detské folklórne skupiny, medzi ktorými Stredná, ktorá sa na pokrajinskom festivale ovenčila zlatým diplomom. Folklórny súbor Klasy tiež, ktorý si tento rok bude pamätať podľa úspechu na pokrajinskom festivale v Rume, tiež početných vystúpeniach. Tento rok si budem pamätať po našom zájazde, ktorý sme boli v Česku. To bol festival Janošikov Dukat. A pre mňa to bolo veľmi zaujímavé, pretože niečo nové, nové mesto, noví ľudia a všetko zaujímavé pre mňa to bolo. A môžem povedať, že za mňa je toto druhý zájazd, pretože som ja 2 roky, tak poviem, vo folklóre a za mňa to naozaj bolo čo prekrásne a nové zážitky, ktoré tam dostanem, naozaj budem vždycky pamätať. Je ešte niečo, čo bolo zaujímavé v tomto roku? Áno, to bolo Kisači. Bolo to
tradicija Slovakov, kroje. Všetci z Vojvodiny, Slováci, prišli a tam predstavovali svoje kroje. A to bolo naozaj nádherné, pretože keď sa toľko veľa ľudí a toľko veľa rozličných mestov, keď sa pripoja a toľko keď sa vidí tých krojov, naozaj je to veľmi pekné a proste na čím to vidieť. Budeš tancovať aj naďalej? Áno, a dúfam, že budem mať aj naďalej také pekné zážitky, ktoré si budem pamätať. Môžem povedať, že tancujem už takých 14-15 rokov. Mikulásov, ale aj v folklornom súbore Pazove. A to rok, ako každý druhý rok, si budem pamätať po zájazdách aj po mojich kamarátov z folkloru, kde sa spolu kamarátime. Som tak pred chvíľom kariéry svojej folklorný, takže môžem povedať, že ma ešte to taká robí šťastným. A aj navzdávam sa, že ešte kým budem tancovať, budem mať pekný zájazd. Čo to bolo v tomto roku? Aké cestovanie, aké vystúpenie a kde tebe bolo osobne najkrajšie, najlepšie? Pán, na veky najkrajšie, keď ideme na zájazd do zahraničia. Tohto roku to bolo do Česka. Tam bol festival Rožňov pod Rozhoštem. Bol to festival na otvorenom amfiteátre, aj bolo strašne veľa ľudí, ktoré nás pozeralo. Aj otancovali sme naozaj, sme sa ukázali ako súbor v pravom svetle. Takže to pre mňa bolo vynikajúce. Možno najzaujímavejšia vec je, že sme účinkovali na pokrajinskej folklórnej súťaži, kde sme obsadili druhé miesto. Pre folklórny súbor to je veľký úspech a vôbec pre Slováku vo Vojvodine. Keďže vieme, že tam účinkovali 14 súborov, od toho iba dva boli menšinové súbory, maďarský z Bačky Topoľa a slovenský zo Starej Pazove. Potom bolo zaujímavé účasť na prvom festivale slovenského tradičného odevu Slovákov vo Vojvodine, Kisáči. A ako následok toho bude vydaná kniha alebo katalóg slovenského ľudového kroju. Takže od úspechu myslím, že alebo od takých zaujímavých vecí sú to. Okrem toho sme účinkovali po druhýkrát v Česku na Janošikovom dukáte a pripravujeme sa pre 25. výročie klasu. Od malička sa tu vychovávajú aj solisti a hudobníci, bez ktorých by sa program nezaobišiel. Boris Babík, operný spevák, ktorý začínal práve v tomto spolku, vždy sa sem rád vracia. Rok, ktorý sa chýli ku koncu, bol pre pazovských spolkárov veľmi úspešný. Byť predsedničkou takéhoto výnimočného kultúrno-umeleckého spolku je naozaj pekný pocit. Keď pozriete na všetkých závodeniach, ktoré sa udiali v posledných 5-6 mesiaci, lebo som sa stala predsedničkou v auguste, ale môžem zhodnotiť aj od začiatku roka, naši členovia zobrali prvé alebo druhé ceny. Znamená, boli sme výnimoční, boli sme úspešní na všetkých poliach. Keď pozrieme divadelníkov, keď pozrieme folkloristov, keď pozrieme spevákov, recitátorov, vlastne 7 fóriem tu funguje v Slovensko-kultúrno-umeleckom spolku a všetky sú úspešné, pracovité a pravda, že to sa odzrkadlilo aj na všetkých závodeniach, kde sa ovenčili medailiami, prvými miestami, druhými miestami. Znamená niečo super. Verím, že tento 2017 rok, ktorý je pred nami, bude ešte úspešnejší ako tento 2016. Zaplanované sú mnohé aktivity. Sice mnohé aktivity závisia aj od finančných prostriedok. Ja sa nazdám, že v lokálnej samospráve vôbec na úrovni republiky zhodnotia lepšie kultúru a že viac finančných prostriedok sa bude vydvájať pre kultúru. I keď aj bez tých finančných prostriedok tento náš kultúrno-umelecký spolok funguje, znamená za pomoci aj rodičov, aj mnohých donátorov, aj pravda, že aj lokálnej samosprávy. Sú mnohé plány pre 2017 rok a ako aj 2016, ktorý je veľmi úspešný, ja verím, že to tak bude aj 2017. Pravda, že ďakujúc našim členom, ktorí sú mnohopočetní, ktorí sú entuziasti, ktorí chcú spievať, ktorí chcú tančiť, ktorí chcú recitovať, baviť sa, zaoberať sa divadlom a na ten spôsob zachovávať aj našu slovenskú kultúru a tradíciu v Slovenskom kultúrno-umeleckom spolku Hrdinu Janka Čmelíka. A pravda, že aj noví členovia sú vždy vítaní.
prajem šťastný a úspešný nový 2017. rok všetkým divákom televízii a rádiu Stará Pazova. Vianočnými piesňami a koledami večierok ukončila spevácka skupina Primavera a gratulujúc k sviatkom ochotníci zaželali divákom, aby si časť programu venovaného zo srdca zachovali v pamäti do nasledovného stretnutia. Tento nový rok si mnohí naplno užijú, lebo nepracovný deň je aj útorok 3. januára. My vám v tomto novoročnom vysielaní na dobrú náladu prinášame časť z programu Vianočného večierka. Yeah.
Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatku Magmenina. Médius, stredisko dobrého nákupu. Yeah.
Oh,
Nech dlho prevláda novoročná nálada a v novom roku nech sa vám darí. Aj v tomto novom budeme sa tešiť na vás v relácii S vami a pre vás. Dovidenia, všetko dobré.